Spoločnosť Commedia od januára nedostala financie na vydávanie komárňanských listov a vysielanie mestskej televízie. V dôsledku toho neboli vydané komárňanské listy, ktoré mali komárňania dostať do svojich schránok v stredu 25. februára. Na riešenie tejto situácie sú rôzne názory. Touto témou sa bude zaoberať aj mestské zastupiteľstvo na svojom najbližšom zasadnutí. Termín tohto zasadnutia nebol známy v čase uzávierky tohto vydania komárňanského magazínu. O tom, kedy bude vydané ďalšie číslo komárňanských listov a ako bude financovaná spoločnosť Commedia, vás budeme informovať.